Prvý, kto správne rozdelil ľudskú krv do 4 základných skupín, bol Čech Jan Jánsky. V roku 1907 publikoval výsledky skúmania vlastností krvi u psychiatrických pacientov a skupiny označil rímskymi číslicami od 1 po 4. Až v 30. rokoch 20. storočia sa zjednotila terminológia najvýznamnejšieho krvnoskupinového systému a krvné skupiny sa začali označovať A, B, AB a 0. Profesor doktor Jan Kňazovický bol priekopníkom krvnej transfuziológie a v roku 1923 uskutočnil prvú transfúziu na Slovensku. Územný spolok Slovenského červeného kríža v Žiline spolu s mestom oceňuje každý rok bezpríspevkových darcov krvi plaketami profesora doktora Jána Jánskeho a medailami profesora doktora Jána Kňazovického za viacnásobné bezpríspevkové darovanie tejto vzácnej tekutiny, ktorá zachraňuje životy. V piatok sa na Mestskom úrade v Žiline stretli tí, pre ktorých je darovanie krvi už takmer samozrejmosťou. Pri tejto príležitosti ja chcem poďakovať všetkým darcom, a to je jedno, koľkokrát krv darovali, či je to 5-krát alebo 100-krát, v každom prípade za ich akúsi občiansku odvahu, za ten pocit spolupatričnosti, za to, že dávajú krv, nevediac komu ju dávajú. Je to nesmierne šľachetné, ak môžem použiť taký výraz, a nesmierne si to vážim a ctím si týchto ľudí. Chcem im veľmi pekne poďakovať nielen za seba, za občanov tohto mesta, ale najmä za tých, ktorí tú krv, keď potrebovali, dostali. Ja si myslím, že všetky aktivity, ktoré smerujú k podpore takýchto podujatí, k podpore darcovstvu krvi sú dôležité a nie sú zbytočné. Či je to už oceňovanie tých ľudí, pretože oni si zaslúžia v každom prípade istú morálnu podporu, isté spoločenské ocenenie a nejaký status tých ľudí, ktorí naozaj dávajú niečo zo seba tým druhým. A sú to aj akcie, ktoré robí mesto v rámci Žilinských dní zdravia, kedy sa organizuje primátorská kvapka krvi, na ktorú chodí čím ďalej, tým viac ľudí. To svedčí o tom, že ľudia nie sú ľahostajní voči ostatným a že chcú takýmto spôsobom pomáhať. Momentálne teda máme v Žiline oceňovaných 430 darcov krvi rôznymi medailami, teda, či už bronzovými, striebornými, zlatými alebo teda diamantovými a kňazovickými medailami. Za túto ich nezištnú pomoc im z tohto miesta ďakujeme a veríme, že sa stretneme pri ďalších odberoch. Kým je človek zdravý a má možnosť dávať, prečo nie? A tak si aspoň stentovávam, že som ešte zdravý. Darujem asi od 23 rokov, ako niekedy pravidelne a podľa zamestnania. No aspoň do tej stovky by som chcel dosiahnuť tú stovku, no a uvidíme, či to tak zdravotný stav dovolí ešte. No, ja som začala darovať v 18 rokoch. Momentálne som darovala 11 krát a čo ma k tomu viedlo, tak jednak to, že to zachránilo ľudské životy a pre mňa osobne to bola taká výzva, vlastne, lebo ja som sa bála ich hiel ako mala a vlastne prekonať tento strach, tak som začala darovať kvôli tomu. 25 odberov som mala a striebornú plaketu. Krv by som chcela darovať, no pokiaľ budem môcť a vládať, tak určite. Všetkým dobrovoľným darcom krvi patrí naše úprimné poďakovanie za humánnosť, ktorou preukazujú svoju spolupatričnosť k nám ostatným.